Ahoj, vítam ťa v ďalšom videu. V tomto videu ti porozprávam o tom, prečo je dôležité správne sebahodnotenie. Takže sa pohodlne usaď a môžeme začať. Sebahodnotenie môže vyplývať z toho, kým som dnes a z toho, kým som bol volakedy. Keď si porovnám tieto dve osoby, pretože už stále som to ja nejakým spôsobom, ale pozmenené návyky, pozmenené vyjadrovanie, pozmenené chápanie, pozmenené bytie, pozmenená pozornosť, úplne iné záujmy a tak ďalej. Áno, pretože keby tieto veci nepozmeníš, tak sa nemôžeš zmeniť. Nemôžeš byť nikým iným. Preto by som rozdelil spoločnosť na také 20% časti. Áno, 5-20% časti. Proste od ľudí, ktorí sa zaujímajú, prečo sú takí a tak ďalej, až po tých ľudí, ktorí vôbec stále menej a menej riešia to, kým sú, čo meniť, prečo to meniť a tak ďalej. Sú spokojní so svojím sebahodnotením. Áno, takže. Ale k tomuto sa dostanem niekde v druhej polovici. Správne sebahodnotenie, a správne, mám na mysli správne v tom znení, že malo by byť podložené a malo by byť konštruktívne. Že nemalo by napríklad moje hodnotenie, sebahodnotenie a seba prežívanie doslova, lebo ty prežívaš to, kým si, chápeš? Takže je to aj v rámci seba prežívania. No. Že napríklad, ja mám teraz gorálky, obyčajné posraté gorálky z tému za 30 centov a niekto má reťaz za 1000 eur na ruke, 10 gramovú. No a ja sa vlastne teraz budem podľa toho hodnotiť a budem sa cítiť smutne. Dajme tomu, že smutne. Že niečo vo mne vyvolá pocit, že som menej cenný, že nemám až takú hodnotu a že nemám toľko peňazí navyše a tak ďalej. Áno, takže to, čo vo mne spôsobí tieto pocity, je úplne normálne. Áno, samozrejme dokážem to využiť aj vo svoj prospech, nie len vo svoj neprospech, ale presne tieto pocity jedného dňa, oni sa tak nahromadia a vznikne v tebe, sa zrodí negatívna motivácia. Že vlastne ty pochopíš, že vlastne to, že si na prd, alebo to, že si nedokážeš kúpiť, to, že si nedokážeš zaobstarať, to, že sa nemáš na to tú kúráž, nemáš na to čas, nevieš si na to nájsť čas, pretože každý má 24 hodín na to, aby bol šťastný a na to, aby robil a konal patrične, aby konal vlastne za svojimi cieľmi. No, keď nemáš svoje ciele, tak nemusíš nič robiť. Keď bude tvoje hodnotenie vyplývať z negatívnej motivácie, čo nie je zlé, pretože je pozitívna motivácia a negatívna motivácia. Negatívna motivácia, o ktorej hovorím teraz, spočíva v tom, že ja si uvedomím, že som na prd a že už tak nechcem byť. Pretože ty môžeš porovnávať napríklad jedného milionára s druhým milionárom, ale budeš vidieť, že všetci sú ovešaní, všetci majú navyše, všetci rozdávajú, nikto z nich nerieši peniaze a tak, že to bude to, čo majú spoločné. Že ty nebudeš vidieť potom rozdiel medzi milionármi. A toto je to, že tá negatívna motivácia vlastne vyplýva z toho, že ty keď porovnávaš niečo extrémne, že napríklad porovnávaš seba, napríklad úplne, že so základným príjmom, čo je 1000 eur, a s milionárom, chápeš? Tak vtedy jasné, že budeš vyzerať ako čistý šupak, čistý chudák, humana, úplne humana, extra, top, super, nitro, humana to istí, 50 centov, Camel Active, nohavice a tak ďalej. Takže na základe toho, čo v tebe vzbudí to, kým si v porovnaní s milionárom, ťa motivuje niečo podniknúť, niečo urobiť, vylepšiť to, opraviť tú situáciu, nebyť tak. A tomuto sa hovorí negatívna motivácia, že vlastne ja už takto nechcem byť, keď viem, že môžem byť takto. Áno, akože možno to hovorím úplne zbytočne, že je fakt, že proste, že to je každému jasné. Ale toto video potrebujem mať zaradené vo svojich videách pre ľudí, ktorí naozaj využívajú fakt, že minimum svojho potenciálu. Áno, lebo sú ľudia, ktorí napríklad dokázali veľa, sú úspešní a neviem čo a stále o sebe hovoria, že sú chudáci a že nič neznamenajú a že... No, takže presne toto je to, že vyzdvihnúť vaše kvality, vyzdvihnúť vaše schopnosti. Možno to robím zle a možno to robím dobre. A to je to, že ja neviem, tak preto to robím. Radšej to budem robiť a radšej mať a nepotrebovať, ako potrebovať a nemať. Ďalšie veci, ktoré ťa môžu ako keby prebudiť k tej negatívnej motivácii, môžu byť nejaké zdravotné informácie. Že si sa dozvedel, že keď budeš mať málo svalovej hmoty, tak potom na starobu sa bude diať toto a to nechceš. Takže vlastne pre istotu začneš cvičiť. Že vlastne prečo by som nemohol začať cvičiť? Začneš cvičiť a začneš sa cítiť dobre. A to sebahodnotenie začne sa meniť. Nie, že by nejak sa zväčšovalo a rástlo, ale začne sa meniť.
začne sa meniť a to ako to naše sebahodnotenie vyvoláva v nás určité pocity, určité emócie a tak ďalej, lebo my máme rôzne pocity z toho, čo si o sebe myslíme. Že keď sa dobre vyspím, tak mám dobré pocity zo seba, ale keď sa zle vyspím, alebo sa málo najem, alebo volačo, tak už mám aj zlé pocity. A samozrejme, moje telo to bere tak, jak sa cítim. Že keď som napríklad v stave pohotovosti, tak to telo sa podľa toho zariadi a ja môžem začať šprintovať, ja môžem začať, vyschne mi v hrdle a tak ďalej. Že toto sú reakcie nášho tela na to, nad čím premýšľaš. Takže ty keď premýšľaš nad tým, že si nula, tak telo vlastne začne vyplavovať chemikálie, ktoré potvrdzujú to, že si nula. Preto je veľa týchto manifestorov a takéto, že secrety a neviem čo. Dr. Joe Dispenza ponúka naozaj veľkú premenu, to si načúkaj. Doktor alebo Dr. Joe Dispenza. Bude to tu niekde hore napísané. Naozaj odporúčam, je to niečo v oblasti snenia a tvorenia reality. No, dobre, to som iba odbočil, ideme ďalej. A na druhej strane máme tu pozitívnu motiváciu. Že vlastne pozitívna motivácia môže byť napríklad, že keď ti niekto povie, že máš na to, fakt verím ti, to dáš, proste fakt sme s tebou, podporíme ťa a neviem čo, tak to môže byť napríklad pozitívna motivácia. Že napríklad bojím sa prestať s drogami alebo bojím sa prestať piť a samozrejme to vtedy sa ti nechce nejak moc ísť do toho, keď viem, že budem mať krízy, budem mať stavy, budem mať absťaky, budem nervózny, budem nešťastný, budem mať sračky a neviem čo. Tak vtedy sa človeku do toho moc nechce ísť. To ťa tak ako keby demotivuje, to je taká negatívna demotivácia. Ale tá pozitívna motivácia, aj napriek tomu, že vieš, že podstúpiš úplne, že neviem, nejaký hardcore, tak aj napriek tomu sa rozhodneš ísť do toho, pretože ty budeš napríklad vidieť ostatných abstinentov, že až ak oni žijú, až ak sú v pohode. To nemusí byť také zle. A napríklad, keď sa pozrieš na seba, na svoj život, úplne, že čo máš oblečené, jak vyzeráš, že úplne, jak sa chováš, a čo hovoríš, a čo riešiš, a pozrieš sa na abstinenta, ktorý abstinuje 10 rokov, tak by si ani neveril, že to je abstinujúci narkoman alebo abstinujúci alkoholik. Že toto môže byť pozitívna motivácia. Že chcem to, čo má on. Pretože vidím, že sa to dá. Vidím, že to dosiahol. A tvrdí, že bol na tom takisto, jak aj ja. A že úplne mi rozumie, úplne to chápe a neviem čo. A ešte mi hovorí krok za krokom, čo mám robiť. Tieto inštitúcie a tak ďalej. Ostatní abstinenti. Lebo Feťak ti nepovie, ako prestať s drogami. Feťak ti povie, kde si môže vybaviť. Koľko, za koľko, kedy a tak ďalej. To ti poradí Feťak. Ale abstinujúci narkoman ti poradí, ako z toho von, ako proste tieto veci nerieši, pretože hento rieši, napríklad keby hento riešim, tak teraz nerobím toto. Táto pozitívna a negatívna motivácia spolu ako keby vytvoria nejaký dôvod zmeniť sa. Bez ohľadu na to, či je pozitívna alebo negatívna, tak v nás sa ako keby prebudí tá schopnosť veci zobrať do vlastných rúk, aj napriek tomu, aj navzdory tomu, že proste si neverím, ale aj tak pôjdem do toho. Aj keď mám pochybnosti a aj tak to urobím proste, bez ohľadu na to, že neviem, ako to dopadne. Tak aj tak to urobím. Takže ty keď sa dočítaš napríklad o nejakej diete a začneš ju skúšať ako? Ako ju začneš skúšať? Podľa tých krokov, ktoré tam boli napísané. A keď budeš napríklad dodržiavať tieto kroky v tento čas a takýmto spôsobom a tak ďalej, tak dosiahneš tohto výsledku. A to je presne to. To je vlastne tá pozitívna motivácia, že toto chcem, toto mám a k tomu, aby som bol tu, potrebujem urobiť tieto kroky. Takisto to je aj v abstinencii a v akejkoľvek inej zmene, premene. Proste keď chceš byť klavirista, tak musíš urobiť tieto kroky k tomu, aby si bol klavirista. To nestačí ti kúpiť si klavír. Kúpiš si klavír, budeš ho nosiť po meste, takto každý deň, 2 hodinky sa budeš prechádzať po meste, všetci budú hovoriť o tebe, že si klavirista a v živote si nehral na klavíri. Že, chápeš, čo myslím. To nestačí. Proste ty, keď chceš mať ten výsledok, tak ty sa nebudeš len, že vyzerať dobre, ty sa aj budeš cítiť dobre, ty budeš zrazu niekto iný. Ty budeš vedieť napríklad dávať rady, ty budeš vedieť chápať vlastne druhého človeka, že prečo je obézny, prečo je štíhla. Vieš, že to sa ti zrazu zase nejak keby rozrastie a ako keby sa stávaš takým univerzálnejším človekom aj v rámci pohybu, v rámci zdravia, v rámci sebavedomia. Proste to všetko sa ti začne ako keby opravovať. A preto to je dôležité seba hodnotenie mať ako keby v tom správnom znení. Že napríklad ja sa nemôžem hodnotiť podľa toho, že on má reťazku a ja mám iba gorálky. Vieš, ja som si tie gorálky kúpil na ročky. Seba hodnotenie potom
bude spôsobovať to, že budem ako keby na správnej ceste. Že budem sa cítiť dobre zo svojho života, z toho, kým som, to, ako to robím, proste nebudem na seba tlačiť a celé tempo, celý spôsob, tá kvalita a konzistencia sa bude odvíjať vlastne od toho, jak sa pri tom cítim. No a to, ako sa v tom budem cítiť, bude závisieť od toho, ako hodnotím vlastne tú danú vec, ktorú robím. Takže tak. A keď napríklad ohodnotím tak, že dneska som spravil málo klikov a neviem čo, tak určite to bude mať nejakú kortizolovú odozvu. A dokonca už aj toto spôsobí vlastne nejaký výkyv tej pohody. Tá pozitívna motivácia a negatívna motivácia som spomínal, že majú jedno spoločné a to je to, že spolu v tebe dokážu aktivovať niečo, čo začne konať. Že bez ohľadu na to, že či ma to bude stať proste veľa odopierania, či ma to bude stať 5 rokov teraz cvičenia a neviem čo. Že bez ohľadu na toto všetko, my máme tú schopnosť zobrať svoj život do svojich rúk. Takže keď napríklad to neurobím, tak proste sa budem cítiť zle. Budem sa cítiť zle a tu sa dostávame teraz k tým 20% ľudí, populácie, dajme tomu. Takže prvých 20% našej populácie ľudí, ktorí sú okolo nás, sú ľudia, ktorí neriešia svoj sebarozvoj, ani nevedia o tom, že by mali niečo meniť, alebo že by mohli niekde popracovať. Toto je tých prvých 20%. Potom je ďalších 20%, ktorí vedia, že by mohli niečo zmeniť, vedia, kde by mohli zapracovať, ale aj tak to neurobia, pretože vidia, že to funguje. Proste to funguje. OK, funguje to. Prečo by som to menil? Potom je ďalší typ populácie, ktorý je niekde na vážkach, že váha proste, že už je na čase proste začať niečo robiť proste. A napríklad sa už aj pokúša o nejaké kroky, ale nevie ako to má robiť. Že napríklad sa bojí, že čo si o ňom pomyslia, tak preto nezačne. Že potom je tu takýchto 20% populácie. Potom tu máme ďalších 20% populácie a to sú ľudia, ktorí napríklad stále niečo robia, stále sa o niečo usilujú, stále proste bojujú za niečím, stále si dávajú nejaké nové výzvy, stále proste a aj napriek tomu to ich sebahodnotenie je stále ako keby na bode mrazu. Že bez ohľadu na to všetko, čo robí pre svoj život, pre svoje zdravie, si dokáže vynadať za to, aký je a že robí málo a neviem čo. Toto je proste tých ďalších 20%. Samozrejme, máme tu ešte tých posledných 20%. A to sú ľudia, ktorí skutočne dokážu oceniť to, čo pre seba robia, majú z toho najväčší užitok, aký sa len dá a sú z toho šťastní, majú pocit radosti z toho, že si ide zabehať, má dobré pocity z toho, že vedie dobrý život. Že má dobrý život a dokáže ho ohodnotiť tak, ako to je. Pretože človek, ktorý robí všetko preto, aby bol zdravý, aby bol pekný, aby bol neviem čo, a na konci dňa povie, že ty kokos, aj tak som mohol som spraviť viac a neviem čo, tak taký človek bez ohľadu na to všetko, čo robí, aj tak nebude mať tú pohodu. A to je zase len kvôli tomu sebahodnoteniu, že vlastne on ohodnotí vlastne to všetko, čo urobil, alebo to, čo robíš, ty hodnotíš to, čo robíš. To, čo robíš. Takže ja hodnotím seba, pretože ja robím určité veci, to znamená, že to je sebahodnotenie. Áno, aj keď hodnotíš len tú danú vec, ktorú si urobil. To už je sebahodnotenie. Tak on má toto sebahodnotenie ako keby trošku nesprávne. Áno, preto som spomínal, že správne sebahodnotenie. Takže týchto 5 druhov, týchto 20% by tvorilo našu spoločnosť a ty sa môžeš niekde v týchto 5 stĺpčekoch nájsť, v týchto pilieroch. A samozrejme, každý pilier, že tento človek má zase nejaké vlastnosti z tejto strany, tento zase má vlastnosti z tejto a tak, že všetky sú nejak popremiešavané, ale je to 5 základných, ktorí som si ja odpozoroval a teraz tu o nich hovorím. Takže podľa mňa je to tak, že sú ľudia, ktorí by mali riešiť, mali by sa zaujímať, ale vôbec ani nevedia o tom, že by to mali. Že čo? No, potom sú ľudia, ktorí vedia, že by mali, ale aj tak to neurobia, pretože to funguje. A na čo? Potom sú ľudia, ktorí váhajú, že už by sa aj mohlo niečo zmeniť, že už by mohli, ale nevedia ako, alebo sa boja. Potom je tu štvrtý typ
štvrtý pilier ľudí, a to sú ľudia, ktorí proste robia maximum pre svoje zdravie, maximum pre to, aby ako vyzerajú a všetko, ale aj tak sú není z toho spokojní. Aj tak im to nestačí. A potom je to ten piaty, a to sú ľudia, ktorí sú naozaj vyrovnaní, naozaj šťastní, proste naozaj vďační za to, že majú čas a majú priestor si zabehať, proste naozaj sú spokojní s tým, so svojou prácou. Takže týchto 5 kategórií, neviem, kde sa nachádzaš, neviem, kde si, ale treba mať na pamäti to, že to sebahodnotenie môže byť ovplyvnené aj vonkajškom. Vieš, a ty na základe týchto 5 pilierov, ja osobne, ja vo svojom živote dokážem si takto odpozorovať človeka. Akože nie, že by som robil nejaké analýzy alebo čo, ale na základe svojho vlastného zase hodnotenia. Že ja keď dokážem vyhodnotiť na základe týchto 5 pilierov človeka, ktorý je predo mnou, áno, že ja ho tohto človeka dokážem zaradiť napríklad do tohto piliera, tak viem, že ten človek nie je ani zďaleka tam, kde by som chcel byť ja. Áno, takže sa zase môžem posunúť a nemusím ho zase brať až tak vážne, keď budem nejak kritizovať. Môžem samozrejme sa prikloniť k tomu, čo hovorí, že hej, môže byť, ale na druhej strane nemôžem zabúdať na to, od ktorého piliera on pochádza. A keď budem vedieť, že je z piliera, ktorý má úplne na háku, ktorý je úplne sprokrastinovaný, úplne nič, a taký človek si ide otvárať na mňa hubu, napríklad, to hovorím príklad, tak ho budem vedieť brať s rezervou. Že áno, že od takého človeka z tohto piliera, z tejto kategórie proste vynakladania z času vo svojom živote a energie, alebo to, kde venuje pozornosť svoju, až to, čo robí a to všetko, to proste to, kde je jeho život, hovorí za to, o tom, že vlastne od tohto človeka si nemusíš nejak robiť starosti, vieš, že dobre, môžeš, ale zase len vo svoj prospech. Áno, to znamená, že keď naše sebahodnotenie bude trošku pokrivené, tak už sa v ňom nemusím cítiť dobre. Áno, sú ľudia, ktorí naozaj dokázali veľký úspech, majú za sebou veľké výsledky, sú veľmi žiadaní, sú veľmi cenení, že naozaj sú takíto ľudia medzi nami a aj tak si myslia, že stoja za hovno. Vieš, takže to sebahodnotenie bude konec koncov to posledné, ktoré budeš mať. Vieš, takže presne ako ten nejaký Róm, ktorý kráča po námestí, má tam nejaké plastové okuliare nastriekané na zlato, Louis Vuitton, nejaké tričko Versace alebo čo z Humany za 50 centov, tak tento človek skutočne prežíva to, že je král, že je boss, proste, že je wow. Chápeš? A tu sa zase rozhoduje o tom, že kde je pravda, čo si o sebe myslíš a čo si o tebe myslia ďalší. Vieš, že skutočne všetky tieto okolnosti nezáležia, pokiaľ si ty myslíš to, čo si myslíš. Vieš. Takisto sú ľudia, ktorí nič nedokázali, nič nepodnikli, a sú brutálne kreatívni, spoločenskí, úplne tvoriví a úplne majú nápady, fantáziu a hentak a že vôbec nevyužijú to, čo sú, to, kým sú. A bez ohľadu na to, že ich druhí podporujú a dávaj, verím ti a toto, tak on aj tak nič nerobí. A potom sú zase tak presne takíto ľudia, ktorí proste pôjde za svojimi cieľmi, proste bude sa cítiť, bude tomu veriť, proste aj bez ohľadu na to, čo tvrdí okolie. Že či na to máš, či na to nemáš a tak ďalej. Takže toto sebahodnotenie, keď bude správne naladené, správne zosúladené, že ty keď nemáš dostatok tých inštrumentov, že ty napríklad bez tohto mikrofónu nenahráš taký zvuk, aký nahrávam teraz, vieš. Preto som si kúpil tento mikrofón, pretože ja potrebujem ten svoj zvuk mať úplne iný, úplne niekde inde, vieš. No a vlastne ja musím tieto veci vedieť, ja musím chápať, že ja potrebujem mať úplne iný mikrofón. No. Takže, ty keď nemáš rozhľad, tak sa nebudeš vedieť proste, aké kroky máš robiť k tomu, aby si bol tam, kde chceš byť. Stále o tom hovorím a stále o tom budem hovoriť. Musíš mať rozhľad, musíš byť informovaný, pretože keď máš tieto informácie, tak dokážeš na základe týchto informácií robiť dané kroky, konkrétne kroky k tomu, aby si sa dostal tam, kde chceš byť. Áno, takže toho sebahodnotenie bude vždy to posledné, čo určí, ako sa budeš cítiť, ako sa k tomu postavíš, čo si o sebe budeš mysleť a kam bude smerovať vlastne tvoja budúcnosť, tvoja najbližšia budúcnosť, ako sa bude odvíjať. Takže v skratke by som to tak povedal, že keď sa stretneš s kulturistom, ktorý je nabúchaný, úplne bicaky, hrudník, všetko úplne, vieš, wow, fakt, že a cvičí 10 rokov alebo 15 a ty máš špeky, ciciky, úplne, že si úplne tučniačik, úplne taký namastený, úplne, že taký oválny, celý obézny, že si takýto a príde a stojíš veľa kulturistu, tak ten pocit, to sebahodnotenie je úplne, hovorím, na bode mrazu, že celé zlé. Ale ja som si napríklad uvedomil pri takýchto porovnávačkách, že
Dobre, ja necvičím a on cvičí 15 rokov. To znamená, že keby som dnes začal cvičiť, že ja som v posilke vedľa neho, tak celé, čo si môžeš z tohto zobrať, je iba to správne porovnávanie, z toho správneho porovnávania sa s kulturistom by výsledok znel tak, že on je popredu. On je proste popredu. Áno, to neznamená, že ty si menej. Alebo že on je lepší. On je popredu. Takže toto si zapamätaj. Keď je niekto lepší, tak je to preto, že tomu venoval viac času, že sa tomu venuje dlhšie a že to bola jeho vízia, za ktorou chcel ísť. Dobre? Takže stačí si vyhodnotiť, čo chceš byť, kým chceš byť, kde chceš byť, jak sa chceš cítiť, jak sa chceš mať a vyzisti si na základe toho, kým chceš byť, kde chceš byť, čo chceš byť a ako sa chceš cítiť, tak na základe toho si vyzisti, aké kroky by si mal k tomu urobiť, aké kroky ťa k tomu privedú a tak ďalej. Dobre? Takže pre viac takýchto videí sa prihlás na odber, nezabudni dať like a tuto sa zjavia ďalšie videá, kde si môžeš pozrieť ďalší obsah.